Po tehotenstve som pribrala 20 kg a nevedela som to schudnúť. 5 rokov som sa snažila o všelijaké tie zaručené diety a podobne a nič nepomohlo, alebo sa to vrátilo naspäť veľmi rýchlo. A potom som počula o komplimente a prišla som sem a povedala som si, že ak schudnem 10 kg, tak budem rada a nakoniec som schudla 20 kg, takže išlo to v podstate ako keby samo. Problém bol, že celý deň som behala s malým. Nemala som čas jesť a potom večer, keď zaspal, otvorila som chladničku a zjedla som všetko, čo som tam videla. Takže nárazovo a veľa som jedla. Tu som sa naučila, že treba jesť radšej častejšie, 5-krát denne, menšie porcie. Naučila som sa pravidelne jesť každé 2-3 hodiny. Naučila som sa čítať obaly od potravín. Je to vlastne taká dieta, nedieta, lebo môžete jesť všetko, ale s mierou a hlavne menšie porcie. Ja som taký typ, ja nerada cvičím, nie som na fitko, ani také tie bežné, čo ľudia cvičia. A tu som zistila, že tie cviky, ktoré tu sú, ktoré sú jedinečné, práve v komplimente, sú pre mňa úplne výborné. Sedia mi, bavia ma, rada ich cvičím. Sú také ženské, že nielen človek chudne, ale aj mu formujú postavu. Niekedy, keď je napríklad oslava alebo sú na dovolenke, tak si zvyknem dopriať, ale viem vždycky, že viem, ako sa môžem vrátiť zasa naspäť, ako kompenzovať to, že som jedla viac. Tým, že dodržím zasa, keď si jeden deň dám viac, tak viem, že ďalšie 2-3 dní jem menej a tak, ako som sa naučila, že 5-krát malé porcie, takže viem to kompenzovať.